Nech ide o čokoľvek, práve kvôli tomu zastrelili tvojho brata. Agent bez minulosti. Premiéra v 2 častiach za sebou v sobotu o 22:10 na Dajto. O necelú hodinu niekde vybuchne bomba a ľudia tam zomrú. Podľa nás chce Zaneta Kosová odpáliť špinavú bombu niekde v strednom časovom pásme Spojených štátov. Tú ženu niekto najal. Ide o agentku Kínovu a jej muža. A kedy vybuchne? Čierny zoznam. V sobotu o 20:15 na Dajto. Čo má za problém? Chce byť prezident. Najväčšie akčné legendy prvýkrát v jednom filme. Umrieme s tebou, len to od nás nechci dvakrát. Najlepší sú nezničiteľní. Dnes o 20:15 na Dajto. Najprv ich uväznila, teraz ich chce zničiť. Nenechajte si újsť celú druhú sériu naraz počas Veľkej noci. Našiel som cestu von. Pod kupolou. Od piatka 3. apríla na Dajto. Samantha, Jake.